Veľmi krutko menším gádať, dlatego, že nie som bardzo zadovolený ani z gry, ani z vynika. Bardzo málo úsekov gry, z ktorých som bol zadovolený. Takže je také vidieť, aký bol, to je všetko. Dziękujemy, trener Suchanek. Tak bylo vidno na naše družině, že chtěla ještě vyhrát, po počátku vytvořili tlak. Nemohli jsme zrealizovat zase brankové situace, myslím, té pěší terci a já jsem byl zadovolený, si myslím, že jsme hrali aktivní obranu po celé té tafli a trošičku mě zaskočila se ta ostatní minuta, protože to jsme viděli po střelené brance, to, co se družinou zrobilo takže musíme zapomínat tu ostatní minutu, já si myslím, že v sumě ten meč byl z naší strany bardzo dobrý. Prosimy o zadawanie pytań. Teraz Suchanka, jeszcze było parę takich roszad w trakcie grania. Znaczy, że jeszcze nie są te piątki, trójki napastników zgrane? A to nebylo, že by to nebylo zgrané. Já si myslím, že se tam Martin Jaros v třetí terce náhodou měli zadání, že máme hrát aktivní obranu a vyšli mu z terci a potom vlastně ještě zrobí karu nepotřebnou, si myslím, takže tak nemůže být nastavený závodník do obrany, takže když mají nějaké zadání, takže to bylo důvod, že jsme museli zrobit kolekce, to nebylo sehraní, tohle šukali jsme vlastně napastníků, kteří chcú broniť. Odpowiedzialny. Tak jest. Jako Marcina jsem to neviděl, takže to byl důvod, že jsme šťongli tu hru na 3 formance. Navíc jsem viděl, že měli sil a myslím, že to bylo hlavně psychičně, že to spadlo s nás. Zmiana Guličana na Maciejskiego to jest wynik kontuzji, czy nie? Czy formy dzisiaj? To len to ste si všimli, tam boli aj iné zmeny, ak ste si všimli. Nie? Len tu jednu ste si všimli. Že Matejovského za Guličana, tam boli aj iné zmeny, tam boli. No ale ten zawodnik przed to były? Nie, všetci hrali obrancovia, no od počiatku. Ale sme na 7 obrancov. Tak. Až potom došlo k tým zmenám, ako ste teraz gadali, že Matejovský šiel na miesto Guličana. Ale tam som ešte rošady porobil aj čo týka obrany dvojíc, aj čo týka trojek napastníkov. Sprovoval som niečo zrobiť s tou grou aj s tým vynikom, ale potom, čo týka štvrtej bránky, keď sme dostali, tak sme sa vrúcili do 4 trojek a 6 obrancov, tak sme dograli. Panie trenerze, w czym dzisiaj Unia była lepsza? Proszę? W czym dzisiaj Unia była lepsza od Pana zespołu, jeżeli tak mogę zapytać? No určite v gre pred bránkou, tam boli agresívnejší, silnejší, aj tie finále podané tam boli. No a aj ten počet máčov boli lepšie. Tá prvá treca z našej strany bola katastrofálna. No a v podstate tá prvá treca určila vynik. Tam sme prehrali 2-0 a o 2 bránky to aj skončilo, tá rožnica. No a isto aj ešte treba povedať, aj keď na KD bolo 2-4, ale my sme mali 4 závodníkov a Unia 2 a že vykořistila aspoň myslím, že jednu převáhu a my sme ani jednu, takže určite aj tých převágach to bolo, aj keď sme mali len 2 převáhy, bolo slabšie, no nižšie. Ale w końcówce zagraliście na tyle z determinacją, że potrafiliście strzelić bramkę nawet... No povedal som, že určité úseky ma len uspokojili, ale v celku globálne ako meč nie. Som si to predstavoval úplne inak, nižšie. Czy w Pana drużynie ktoś zasługuje na wyróżnienie? Ja som aj povedal do športu, myslím, Přemek Odrovný, jediný.